Šéfe, no. Tu ste. Rýchlo dobrý. Pustíte televízor. Práve to budú vysielať. Podala som životný výkon, šéfe. Jaj. Miko, daj mi jednu horálku. Som z toho taká rozrušená, že sa musím trošku spamätať. No, len to pusti, Miko. Nech vidíme, ako sa Balážiková zase strápni. No tak moment, fizli pr, počúvate ma veľce dobre. Televízor zapínam zadarmo až po 18. hodine. Dovtedy je to akože 2 eurí za 5 minút bez zvuku a 3 eurí so zvukom. Dobre, Miňko, tu máš 5 eur. Ja len dúfam, Balážiková, že to vaše vyhlásenie nebude trvať dlhšie ako 8 minút. Počkajte, fizli, ale ja som myslel za osobu, čiže aj Ferry 5 eur, aj Skyka 5 eur. Miňo! Dobre, nech nežere. ...špecialistov a odborníkov na túto problematiku, ktorý kontroluje všetky podozrivé vozidlá. Nemusíte mať absolútne žiadne obavy. Ale aj tak vás chcem upozorniť, že bude lepšie, ak nebudete opúšťať svoje príbytky. A hlavne, a to chcem počiarknúť, dávajte pozor na deti. Na deti, ktoré sú jediné, čo máme. Čierna sanitka kradne deti. A deti sú naša budúcnosť. Deti sú súčasť nás. Deti sú naša radosť. Deti sú naše svetielko v tme. Dávajme na ne pozor, ako len vládzeme. Ľudia, počujete ma? No, fizli, 5 minút prešlo. Šefko, čo poviete? Dobre, že? Som povedal. Nerobte žiadnu paniku. Oh.